Počúvate audioverziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 22. júla 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas. Z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. V Trenčíne skolabovalo kardiocentrum. Ľudia s infarktom sú v ohrození. Ľudia s ochorením srdca z trenčína a jeho širšieho okolia sú v riziku ohrozenia života. Ak niekto v regióne dostane infarkt, prevozu na nemocničný stôl sa nemusí dožiť. Vo fakultnej nemocnici trenčín totiž kolabuje kardiocentrum, ktoré ľudí s akútnymi stavmi ošetrovalo. Dôvodom kolapsu je to, že šéf nemocnice Michal Plesník ku koncu júna odvolal primára kardiologického oddelenia. Petra Blaška, ktorý centrum vybudoval a zastrešoval s tým, že má inú predstavu o kardiologickom oddelení. 31-ročného plesníka za riaditeľa vymenovala ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková, predtým v nemocnici pôsobil na pozícii vedúceho oddelenia centrálneho nákupu a verejného obstarávania. Potom, ako plesník odvolal šéfa kardiocentra, dala výpoveď aj prevažná väčšina jeho lekárov. Na kardiologickom oddelení je teraz tak málo lekárov, že nedokážu postaviť riadne služby. Lekári sú buď vo výpovednej lehote, alebo si musia čerpať dovolenky. Znamená to, že oddelenie je prakticky nefunkčné. Záchranári dostali upozornenie, že do 26. júla nebude trenčín poskytovať akútne katetrizácie. Pre pacienta s infarktom z okolia Trenčína to znamená, že na operačný stôl sa nedostane v priebehu pol hodiny ako doteraz, ale ho musia prevážať až do kardiocentra v Nitre, Martine alebo v Bratislave. Prevoz do Nitry a Martina trvá približne dve hodiny. Pri takom dlhom čase dojazdu riziko, že pacient prevoz neprežije alebo sa nedožije roka po infarkte, je podľa oslovených lekárov vysoká. Miliardové nákupy do obrany majú pokračovať. Čo vojaci majú, čo budú mať a čo by mať chceli. Aj keď väčšina súčasných zahraničnopolitických prejavov premiéra Roberta Fica sa nezaobíde bez skloňovania národnoštátnych a národných záujmov Slovenska a tiež variácií slova suverénny, počas svojej politickej kariéry pomerne konzistentne uprednostňoval pri míňaní štátnych peňazí iné rezorty ako obranu. Ficov smer bol za posledných 20 rokov od vstupu Slovenska do NATO premiérskou a vládnou stranou 13 rokov za stav ozbrojených síl tak nesie najväčšiu zodpovednosť. Rezort obrany viedli jeho nominanti 9 rokov, ďalšie 4 rezort viedli partnery Smeru z SNS. Prvé dva roky členstva v NATO obranu riadili ľudia z SDKU. V rokoch 2010 až 2011 SAS a v rokoch 2020 až 2023 ministerstvo obsadzovalo Oľano. Dlhodobo najdôveryhodnejšia inštitúcia štátu, ozbrojené sily, vytvorila postupne investičný dlh, ktorý sa aj pri dlhodobom zvýšení výdavkov na obranu dorovná najskôr o dve desaťročia. Na letisku v Kuchyni pristáli prvé dve slovenské stíhačky F-16, v rámci doteraz najväčšej obranej zákazky v histórii Slovenska ešte z čias vlády, vláda Smeru, SNS a Mosta Hídu. Denník SME pri tejto príležitosti sumarizuje hlavné obranné systémy, ktoré Slovensko má alebo na ich dodanie čaká. V krátkosti, ďalšie správy z domova. Zmena sudcu v tupého kauze. V kauze vraždy študenta Daniela Tupého sa zmenil zákonný sudca v prípade zmeny zákonného sudcu, v tomto prípade samosudcu, musí dať obžalovaný výslovný súhlas s pokračovaním v dokazovaní. Pokiaľ tak neurobí, dokazovanie musí byť vykonané na novo. Novela zákona o štátnych symboloch. Poslanci za SNS plánujú v Národnej rade predložiť novelu zákona o štátnych symboloch. O zámere ešte v apríli informoval podpredseda parlamentu a líder národňarov Andrej Danko. Hovoril vtedy o potrebe zavedenia povinnosti vyvesenia štátnych vlajok pre štátne inštitúcie. DVTV aj na Slovensku. Začiatkom júla vznikla na Slovensku pobočka Českej internetovej televízie DVTV. Tvárou televízie je bývalý moderátor RTVS Miroslav Frint. Na slovenský mediálny trh tak prichádza projekt ktorý sa v Česku dá považovať za fenomén. Zo sveta Biden za ňou stojí. Proti sú však prieskumy. Kto je viceprezidentka Kamala Harrisová? Ako vyhrať voľby, ak nedokážete presvedčiť väčšinu bielých voličov? Musíte podchytiť všetkých ostatných. Takto sa nad možnosťami aktuálnej americkej viceprezidentky Kamaly Harrisovej vo videu Wall Street Journal zamyslel Jonathan Collins, americký profesor politických vied na Kolumbijskej univerzite v New Yorku. Americká viceprezidentka je doposiaľ najvyššie postavenou ženou v americkej politike a zároveň prvou viceprezidentkou afroamerického a indoamerického pôvodu. Keď sa po Bidenovom katastrofálnom výkone v televíznej debate z 27. júna začali rozvíjať debaty o tom, či by z kampane nemal odstúpiť, práve ona sa javila ako prirodzená náhradníčka. Kamala Harrisová má za sebou neúspešné prezidentské voľby. Svoju kampaň musela v roku 2019 ukončiť pre nedostatok peňazí. Táto udalosť uštedrila jej reputácii ranu, ktorá sa s političkou ťahala napísal ešte v októbri 2023 denník New York Times. Svoju časť však urobila aj objektívna realita, sexizmu a rasizmu pripomenuli noviny. Kamala Harrisová tak vstupuje do finále prezidentskej súťaže s problematickými preferenciami a pravdepodobne aj s nie dokonalou podporou demokratickej strany. Harrisovej viceprezident. Harrisová si k sebe vyberie respektíve z hľadiska strategickej voľby, bude musieť vybrať bieleho muža. Je to demografická skupina voličov, u ktorej bude oproti Bidenovi strácať podporu. Správna voľba viceprezidenta jej môže túto stratu kompenzovať. Biden sa rozhodol nebyť karikatúrou. Biden má vo svojom veku právo na prejavy únavy. Strácať prúd myšlienok, míliť si svetových lídrov, zabudnúť otázku uprostred odpovede ale nie ako prezident nielen ameriky ale akejkoľvek krajiny Biden sa rozhodol nebyť karikatúrou píše šéfredaktorka Beata Balogová Harrisovej nevďačná pozícia ak Harrisová vstúpi do súboja s Trumpom a prenesene aj s ďalšími autokratmi nebude to v jej prípade bez prípravy a bez potenciálu Odrazuje jedinou zretelnou šancou na záchranu nielen pre amerických demokratov ale aj pre demokraciu samú o sebe, píše Sonia Jánošová. V krátkosti z Ukrajiny referendum o mierovom pláne. Na Ukrajine sa prípadný mierový plán bude musieť schvaľovať v referende, uviedol starosta Kieva Vitálii Kličko. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský bude podľa neho musieť dokázať, že za podmienkami možnej mierovej dohody vrátane územných ústupkov stojí väčšina Ukrajincov. Ruské územné zisky Rusko uviedlo, že jeho jednotky obsadili ďalšie dve dediny na frontovej línie na Ukrajine – Andrívku v Luhanskej oblasti a Piščane v Charkovskej oblasti. Ruské ministerstvo obrany tvrdí, že ruské jednotky obe dediny oslobodili a obsadili priaznivejšie línie a pozície. Munícia z českej iniciatívy Vďaka českej muničnej iniciatíve bude počas júla a augusta dodaných na Ukrajinu 100 000 kusov munície, oznámil český minister zahraničia Jan Lipavský. Do iniciatívy sa doteraz zapojilo 18 krajín. 15 z nich už splnilo svoje sľuby a prispelo. Financií je dostatok na to, aby do konca roka mohlo byť na Ukrajinu dodaných 500 000 kusov munície. Tretí patriot z Nemecka Ukrajina posilnila svoju protivzdušnú obranu proti útokom ruských síl ďalším systémom Patriot, ktorý poskytlo Nemecko, informoval prezident Zelenský. Nemecko tak poskytlo Ukrajine tri systémy protivzdušnej obrany Patriot a podľa Zelenského je najnovší zrejme pripravený na nasadenie. Z ekonomiky. Kancelárie nie sú v kurze. Jeden z top projektov v centre Bratislavy žiada o zmeny. Jeden z najväčších developerských projektov v novom centre Bratislavy sa upravuje v priebehu výstavby. Developer JNT Real Estate sa obrátil na úrady a žiada o zmeny stavby pred dokončením. Väčšina zmien v projekte Downtown Yards nie je zásadná. Jedna z nich však ukazuje na trend, ktorý môžeme pozorovať od vypuknutia covidovej pandémie. Po novom už na, na druhom až piatom poschodí jedného z objektov nemajú byť kancelárske priestory, ale ubytovacie zariadenie zamerané na krátkodobé pobyty. Takto označené priestory sa v posledných mesiacoch stávajú hitom bratislavských projektov. Developeri sa nimi snažia vyplniť priestor v kvótach, ktorý v minulosti využívali na výstavbu bytových apartmánov. Downtown Yards, do minulého roka, známy skôr pod názvom Klingerka 2 a 3, má vyrásť medzi ulicami Košická, Prístavná, Plátenická a Mlinské nivy. Developer naplánoval polifunkčnú štvrť s bytmi, kanceláriami a obchodnými prevádzkami. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Zdaňovanie bankových transakcií. To, že chce vláda zdaniť bankové transakcie, je klamstvo. Vo svojom videu na sociálnej sieti to povedal premiér Robert Fico. Aj minister financií Ladislav Kamenický ubezpečil, že vláda nejde zdaňovať bankové transakcie. Ako však povedal predseda SAS Branislav Gröling, plán zdaňiť bankové transakcie potvrdili médiám zamestnanci ministerstva financií. Dankovo ministerstvo sa nafukuje. Slová ministra financií Ladislava Kamenického o konzolidácii nemožno brať vážne, keďže jeho koaličný partner Andrej Danko prichádza s ďalšími drahými požiadavkami pre svoje ministerstvo cestovného ruchu a športu, uviedol poslanec progresívneho Slovenska Štefan Kiš. V medzirezortnom pripomienkovom konaní sa objavili štyri návrhy za viac ako 70 miliónov eur. Ako uľahčiť deťom cestovanie? Letecká dovolenka s malým dieťaťom môže prebehnúť dokonale, ale aj ako horor s množstvom kriku. Ako je to s prepravou kočíka a prečo za letenky rodina s deťmi zaplatí viac, ako keby cestovali len dospelí? Prečítajte si typy a rady, ako cestovať s dieťaťom. Zo športu na gymnastiku bola príliš rýchla. Zlatá Slovenka Zaujala skvelým časom aj trblietkami. Pred niekoľkými dňami ju poznali len ľudia, ktorí pozorne sledujú slovenskú mládež v atletike. Teraz o nej debatujú športoví fanúšikovia. Laura Frličková sa dostala do povedomia vďaka jej úspechu na majstrovstvách Európy v atletike do 18 rokov, ktoré sa konali v Banskej Bystrici. V behu na 100 metrov cez prekážky získala zlatú medailu a navyše zabehla na šampionáte nový európsky dorastenecký rekord 12,86 sekundy. Aj keď má len 17 rokov, stáva sa idolom pre začínajúcich atlétov. Aj ona má však svoj veľký vzor. Je ňou Viktória Forsterová, ktorá súťaží v rovnakej disciplíne a už o niekoľko dní sa predstaví na olympijských hrách v Paríži. S olympijskými ambíciami sa netají ani Frličková. Najbližšia olympiáda bude o 4 roky v Los Angeles a dúfam, že sa mi tam podarí dostať. Bola by som tam o rok mladšia ako Vicky v Paríži, povedala v rozhovore pre Sportnet. Z kultúry. Jedlička. Rusom by sa páčilo, keby sme komunistov vešali v parku. Spokoja na ulici boli zúfalí. Medzi jednu z jeho najvýraznejších spomienok na detstvo patrí tá, ako doma sedeli večer po tme. Keď vstal a zasvietil, jeho rodičia okamžite zbledli a rýchlo znovu zhasli. Detstvo zde na jedličku bolo poznamenané nižším životným štandardom, poznámkami od učiteľov, nech si nerobí veľké plány na budúce štúdium, aj neistotou, čo bude o pár dní a či ešte bude mať rodičov doma, keď sa vráti zvonku. Všetko to bolo dôsledkom toho, že jeho otec Zdenek Jedlička viedol ako hlavný inžinier Československého rozhlasu na Slovensku pirátske vysielanie, keď v auguste 1968 prišli okupanti. Nikdy mu to však nezazlieval. Naopak. O tom, čo jeho otec robil, chcel vedieť každý detail. Až tak, že dnes dokáže dramatické udalosti vyrozprávať po technickej politickej i spoločenskej situácii tak, ako keby vysielal, unikal pred Rusmi a skrýval pred nimi vysielač on sám. Dnes už je veľmi zvedavý na nový film Jiřího Mádla vlny. Vystupuje v ňom niekoľko odvážnych novinárov, ktorí sa snažili brániť československý rozhlas aj občanov na uliciach. No najdôležitejšiu úlohu v ňom má mladý muž, ktorý s veľkou odvahou robil presne to, čo jeho otec. V krátkosti ďalšie správy z kultúry. ACDC v Bratislave. Slovenská metropola si zapísala do kroniky nový divácky rekord. Na letisko vo Vajnoroch prišlo 100 000 fanúšikov na koncert austrálskej skupiny ACDC. Prišli, aby si vychutnali dve a štvrť hodiny poctivého austrálskeho rock'n'rollu. Príliš veľa lásky. Ka úlohe muža v novom seriáli. Príliš veľa lásky, ktorý má dva paralelné životy, dve rodiny a ešte aj Milenku, má mimoriadne pochopenie. Možno preto ma do tej úlohy obsadili, smeje sa herec Milokráľ. O nevere nevináša zjednodušené súdy. Myslí si, že je to ťažké na oboch stranách. Zanedbané kúty Slovenska. Po Ivete Strebišova sa nakrúca v Košiciach seriál Miša. V januári prišiel do kín film Vojna policajtov z Košíc, teraz nás na východ zavedie aj film Kavej. Preto sme sa spýtali hercov, režisérov i moderátorov, ktorý kút Slovenska je filmármi ešte stále trestuhodne prehliadaný a zaslúžil by si dostať sa do filmu alebo seriálu. Dnes očakávame, prezident Peter Pellegrini príjme na nástupných audienciách nových veľvyslancov ukrajinský minister zahraničných vecí Dmitro Kuleba navštívi Čínu. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu sa má počas oficiálnej návštevy USA stretnúť s prezidentom Joe Bidenom. Dnes v histórii Rakúsko-Uhorsko dalo 23. júla 1914 srbskému kráľovstvu ultimátum, v ktorom požadovalo, aby Srbsko umožnilo Rakúšanom určiť, kto zavraždil arcivojvodu Františka Ferdinanda. Srbsko akceptovalo všetky požiadavky, okrem jednej, účasti Rakúsko-Uhorskej vlády na vyšetrovaní atentátu. Rakúsko, tak Srbsku, vyhlásilo 28. júla vojnu. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME. This audio is made with audio